Ja si dovolím hneď na úvod povedať pár slov k spojeniu Romana Ubiara a Lesnického a Drevárskeho múzea, pretože je dosť také výrazné a nijako sa nedá obísť ani dnes. V roku 1992, teda pred 25 rokmi, sa stal členom kolektívu Lesnického a Drevárskeho múzea, stal sa lesníkom, kurátorom, a to hneď po absolvovaní Lesníckej fakulty Technickej univerzity. Bol to vlastne prvý lesník, ktorý prevzal lesnícku zbierku, ktorá sa presťahovala vlastne v tom roku 1992 po 30 rokoch opäť znova dozvolená, tentokrát múzea vo Svetom Antone. Bol vlastne prvým kurátorom, ako som povedala, a za tých 6 rokov, čo pôsobil v Lesníckom a Drevárskom múzeu do roku 1998, tak pripravil na jeho pôde 4 krátkodobé výstavy, samozrejme väčšinou s lesníckou tematikou. Pripravil aj seminár odborný, neviem, či si pamätá, k 220. výročiu narodenia Jozefa Dekreta Mateovie. Založil jednu úžasnú aktivitu, ktorú realizujeme vlastne až doteraz, a to je trojdňová výstava húb, živých húb so súťažou, s poradňou. Obohatil túto výstavu aj svojím logom, ktorý doteraz vlastne používame pri propagácii múzea. A predovšetkým bol aj autorom prvej lesníckej expozícii, ktorá bola vyinštalovaná, možno si mnohí pamätáte, vo vedľajších priestoroch, kde si bylo vlastivedné múzeum v tom období, potom Lesnícka drevárske múzeum, a názov tej výstavy boli Škodlivé činitele v lese. Takže toľko trošku z tej odbornej práce lesníka, kurátora Romana Ubiara, múzejníka. Ale čo bolo dôležité, je to, že jeho prvá výstava, autorská výstava, sa vlastne uskutočnila a odobrala na pôde Lesníckeho a Drevárskeho múzea v roku 1996. Takže 1996 prvá výstava a potom o 10 rokov na to aj druhá výstava v roku 2006. A to bola vlastne výstava, ktorá bola realizovaná už po jeho príchode z Austrálie, kde, ako všetci viete, neboli len tie jeho panorámy, hory, veľkomesta na tej fotografie, ale bola to aj debata a rozhovory a prezentácia jeho úžasnej a neobyčajnej cesty okolo Austrálii na bicykli, ktorú zrealizoval, ja si dovolím povedať, hádam ako prvý Zvolenčan, jediný Zvolenčan. Vyzerá, že ako prvý Slovák, možno už teraz neviem, ako to možno povie pán Poliak, ale skutočne neskutočných 15 300 km prešiel a vedel o tom nádherne rozprávať, lebo si pamätám, že v tej radičnej Siene to bolo nabité. Jeho rozprávania, keď ho poznáte, ako rozpráva, veľmi úžasne. Doložil to tými svojimi nádhernými fotografiami, nejakými záviskami v denníku, takže skutočne to boli veľmi, veľmi pekná prezentácia, ktorá zostala si myslím na dlho v pamäti. No a v podstate nám zostal verný doteraz, aj keď teda je už na voľnej nohe a nepôsobí u nás medzi nami, ale spolu sme už robili niekoľko zaujímavých vecí a v poslednom vlastne období realizuje spolu s nami aj prípravu v druhej časti publikácie Významné lesnícke miesta, ktorá by mala uzrieť svetlo sveta do konca roku a robí celú jej obrazovú časť, takže sa veľmi teším, ako to celé dopadne. Toľko to možno ja na úvode, ja by som vlastne teraz skôr poprosila jeho priateľa, osobného, blízkeho, novinára pána Poliaka, aby nám prezentoval možno tie dôležitejšie, zaujímavejšie a krajšie veci Romanovi Ubiarovi. No by som teraz práve hľadil nejaký hudobný predel v tomto Tak zaspieram. Ale asi ešte trošku vám Romana viac približím tak, ako možno poznám ja. Tento rok je tomu presne 20 rokov, ako sa mi Roman Ubiar, s ktorým som sa už nejaký ten diatok poznal, pochválil ako vtedajšiemu redaktorovi kultúrnej stránky denníka SME s čestným uznaním, ktoré získal za tretie miesto medzinárodnej súťaži Panorama. Roman mal vtedy 30 rokov a súťaž panoramatických fotiek z celého sveta sa konala krátko predtým vo Fínsku. Nezaujalo ma ani tak to uznanie ako samotná fotografia, ktorá si túto počtu vyslúžila. Bol aj totiž muž, zrejme už dôchodca, ktorý na starom bicykli ešte z čias Prvej republiky šiel staškou plnou fľaš krížom cez Potocký kopec. Táto černobiela fotka mala zvláštnu atmosféru a pre mňa ešte zvláštnejšiu príchuť, keďže na podobnom bicykli jazdil pred 10 ročiami aj môj starý otec, a to nie len na Sliacky Medokýč, ale deň aj do práce na vrátnici v Banskobystrickej stavovej industrii, čo som vtedy pokladal za viac ako heroický výkon. O Romanovom úspechu som samozrejme napísal. Bol to pre neho prvý krok na cestu svetom, a to v čase, keď bolo všetko otvorené a každý si mal možnosť vyberať, ktorým smerom ísť.
Roman sa vybral do Austrálie, kde s krátkými návratmi domov, ako sa mraví, za ublúbenou trestou s troma rožkami, spravil dohromady 15 rokov. Protinosti mu však priniesli skôr tvrdú realitu ako otvorenú nároč a pochopenie pre jeho skutku o jedinú techniku. Navyše, meniaci sa svet tradičnú fotku začal na úkor digitálu postupne zatracovať. Aj tak ale jeho snaha nezaujúrieť na to, čo nám priniesli objaviteľia klasiky neostalného rozby. Znamím sa stal napríklad jeho portrét Deža Osiniho, použitý na obale rovnomenej knihy, ktorú urobil na spevákovom poslednom koncerte. Za snímku, ktorú zaslala do medzinárodnej súťaže na tému cyklistiky, získal v Austrálii druhé miesto a celkom paradoxne aj bicykel, na ktorom potom obišiel najmenší svetadiel po jeho obvode. Fotky spolu s denníkom dobrodruha, ktorý na ceste písal, snad niekedy uzrú svetlo sveta. Jeho snímky sa objavili ešte v niekoľkých ďalších knihách, medzi inými aj v objemnej publikácii Mariana Pavera Foto.sk, v ktorej sa objavil po boku takých fotografov ako Karol Kálej či Andrej Bauer. S Romanom sa dnes stretávam takmer denne. Vždy mi rozprával o tom, čo v poslednom čase zaujalo, čo nafotil, či aktuálne aj namaloval. Viem, že v skrini, alebo možno už aj v niekoľkých skriniach, má stovky a možno tisícky negatívov a ďalšie 10 000 záberov aj na moderných kartách. Viem ale aj to, že väčšinu z nich ani ja, a možno ani on, verím ale, že ten, kto jeho 50 rokov objaví, urobí veľkú výstavu nielen v jednej miestnosti, ale celkom istá jeho veľkom istá mám doma. Ďakujem pekne za úprimné slova Romana Uliara. Ja teraz poprosím samotného Romana, možno aby nám povedal pár slov výstavu. Ďakujem krásne. Tak samotný Roman vám trošku približí, o čo tu ide. Sám celkom dobre neviem. Tak som to pomenoval Tatranky, Horálky a Bajky, lebo to všetko vlastne symbolizuje tak trochu ten môj život. Tatranka, alebo Horálka v môjom prípade skôr, lebo tam mi chutí trochu viac, aj keď mám rado obidve, je ten panoramatický formát. A samotná horálka zhruba plus minus pár milimetrov vlastne je takmer totožná s tým negatívom, ktorým ja najviac vo svojej tvorbe pracujem a ku ktorému som sa pred asi 2 rokmi znova vrátil, keď som mal tú periódu týchto 360 stupňových a viac obrázkov. A dôvod je veľmi prozaický, nevládzem to nosiť. Je to 25 kg, keď idem do hôr 25 kg, mám extra váhu, k tomu prirátam ďalších 20 nejaké potraviny, spacák, voda, tak 50, to už proste sa nedá. Takže som sa vrátil viac aj k tomu niečomu ľahšiemu. A tá horálka, Tatránka takisto symbolizujú určitý symbol slovenského turizmu alebo horolezectva, pretože je to obľúbená pokúcka na turistike. Poznám skutočne veľa ľudí, ktorí si berú horálku do sebou aj do zahraničia, dokonca sa už tak kúpiť aj v Sydney, v Austrálii, v poľskom obchode. Stojí $2.50, ktorá si najradšia horálka na svete. Ale poteší, no a keď mi moja priateľka Andrea poslala párkrát do roka balík, tak som sa tešil okrem iných vecí aj z niekoľkých horáliek, ktoré v Austrálii chutia úplne inak ako rozvolenia alebo v Tatrách, aj keď v Tatrách chutia tiež dobre. No a trošku by som možno povedal k tej technike, ktorú používam, no mňa zaujíma fotografia panoramatická z toho dôvodu, že ja nevidím, ako vidí normálny fotoaparát. Lebo pred nejakým necelým storočím istý pán v Nemecku vytvoril tzv. Kinofilmový formát 24x36 mm, ktorý mne v živote nesedel. Nemám ho rád, nepáči sa mi, nemám rád ani ten pomer strán, ani tá veľkosť mi nesedí, tak som si hľadal svoju vlastnú škáru, kde by som sa našiel. A našiel som sa v tej panoráme. Panoráma mi vyhovuje práve preto, že to je to, čo my vidíme. Zhruba tých 150 stupňov na horizontálne a zhruba 90 stupňov vertikálne. Čo je vlastne prirodzený pohľad nášho zraku. Hej. A toto ma oslovilo najviac, tak som túžil po takom aparáte a nakoniec sa mi podarilo po ťažkých peripetiách zobna, bol to ruský horizont. A tie fotky sú moje prvotiny, vidíte ich tam pod tých 8 obrázkov.
Toto sú vlastne moje najúspešnejšie fotky, ktoré ma vystrelili do sveta. Na základe nich som dostal tie ceny po svete. Bol som v prvej trojke svetových fotografov v tých celosvetových súťažiach. A hovoríme o časoch, keď panoramatická fotka nebola ako dnes, že každú mobilu ju máte, hej, si stačí zvoliť menu a dneska každý robí panorámu. Ale to bolo v čase, keď to naozaj bola dosť taká unikátna vec a tieto fotky vlastne ma dostali von, aj do Austrálie som sa dostal vďaka nim, mnohé súťaže som s nimi povyhrával a jednoducho ďačím im za veľa a dodnes ich mám, dá sa povedať, najradšie, lebo sú také naozaj čisté a nebolo tam nič prešpekulované, dneska už musím aj špekulovať, aby som urobil proste niečo zaujímavé, ale to boli naozaj také čisté veci. A keď som sa dostal vlastne k tomu panoramatickému aparátu, čo je vlastne taká svetová rarita, lebo ten foťak sa nikdy nepredával. Ja som sa dostal k tým bratom, čo ho robia v rodinnom dome na Kolene vo Švajčiarsku, v malom meste úplnou náhodou. A ja som bol posledný zákazník na svete, ktorému ho vyrobili. Ja som ich doslova ukecal. Lebo už mi ho nechceli dať, už bol 20 rokov po výrobe, už len to vôbec nerobili. A práve vtedy vyvíjali digitálnu verziu, ktorá dodnes nie je taká dobrá, tá filmová. Tak mi ho nakoniec predali a s tým, že som si ho poupravoval a oni mi tam dali ešte nejaké vymoženosti do neho a urobil som si ho na fotenie všetkého, to znamená od blízka, cez krajinu, ľudí, tieto všetky fotky sa ničím iným spraviť nedajú. Toto, čo tu vidíte, je vlastne čistá čierno-biela filmová fotografia, žiadny Photoshop, žiadne spájanie a nejaký iný fotoaparát na svete ako ten môj toto nedokáže spraviť. Tieto varianty sa vlastne vyrábali niekoľko rokov a malo to svojím spôsobom úspech, ale nikdy to nebola nejaká masovka, takže vlastne to boli takí podivíni ako ja, čo to asi to objednali, čo s tým niečo robili väčšinou krajinu, hory, hej, v Austrálii to nejakoľko bude na Novom Zelande. No dá sa s tým proste krásne robiť, ale dnes vrajme to už záležitosť toho, že si človek zoberie mobil a robí si to za 3 sekundy takisto. Bežný človek to nezistí, na počítač to je zarobené rovnako, ale to je vlastne už také trápne. Ale veľmi mne blízke a milé. Takže asi toľko na tú technickú stránku, no čo sa týka maľovania, tak sú veci, ktoré nedokážem odfotiť. Nie preto, že by som na to nestačil, ale jednoducho neexistujú. Tak si ich musím vymyslieť, tak si ich maľujem. To bolo veľmi jednoduché. Začal som vlastne pred pár rokmi, keď som mojej priateľke venoval kresbu na Vianoce ako darček, len to sa nejako zapáčilo, chytilo sa to a tým som vlastne začal robiť aj veci pro tom. Dá sa povedať, že aj komerčne a tak, že proste už som vystavoval a dosť veľa vecí sa mi akože dostalo do sveta. Takže vlastne k tej technickej stránke asi toľko, no ak by ste sa chceli niečo spýtať, tak kľudne, kým ste tu, tak sa môžete. A asi to bolo vec, neviem, čo by som ešte povedal, tak asi to stačí. Dá sa o tom hovoriť hodiny, možno aj dni, ale ako myslím, že to stačí. Povedal pán inžinier Roman, že sa môžeme opýtať, chcem sa spýtať, či ťa ovplyvňuje pri tvojej tvorbe fotografické alebo fotografické aj hudba. Viem, že si bol ešte študent spoločne, sme hrali Lavice, tak si bol milovníkom kvalitnej hudby. Je tam nejaké premostenie? Tak kvalitnú hudbu počúvam dodnes, ale nemôžem povedať, že by sa mi presunula do panoramatickej fotky, skôr do tej malby. Ja keď robím obrazy, tak väčšinou stále počúvam nejakú muziku. A závisí to samozrejme od témy, ktorú robím. Takže keď robím napríklad slovenské veci, tak si púšťam ľudovky. Púšťam si muziku, ktorá už možno je zabudnutá. Mám neuveriteľné LPčka za 1 euro z bazárov, kde sú ľudové zvuky, kadejaké píšťaly, gajdy a toto, čo dneska možno ani nikto nebude počuť, lebo to nikdy na CD-čka nevyšlo, údajne to zahynulo na LP-čkách. Tak toto ma baví napríklad, a aj nová, okolo podobná. Teraz v podstate celoživotne počúvam Deja Vu Cine, ktorého považujem za Československu za absolútne nedostižnú legendu. Mám jeho tvorbu najradšej. Mariana Vargu, ktorého som mal tú čest fotiť, tu vidíte jeho portrét doma, keď mal asi 2 roky dozadu. A vlastne takúto muziku počúvam, toto ma inšpiruje, ale aj pri tým malom. Pri fotke sa toho veľa počúvať nedá, tam človek je rád, že je a že má kľud, takže asi. Ďakujem. Pani riaditeľka,
vážená pani primátorka, vážený poslanec Roman, vidieť, že som sám, ale prišiel som týmto vkusným diplomatickým kufríkom, lebo mám čest vám všetkým oznámiť, že jej veličenstvo, britská kráľovná Alžbeta II, sa rozhodla rozšíriť vyznamenania, ktoré udeluje jej impérium o nové vyznamenanie, ktoré inšpiroval práve náš vzácny oslávenec Roman Uhliar. Je to vyznamenanie, ktoré sa bude volať Rád Horálkovi a Tatrnkovi, takže britské impérium rozhodne je ochotné sa inšpirovať aj menšími krajinami, pokiaľ produkujú pekné veci a my máme dneska tú čest tu byť svedkami toho, že máme ľudí, ktorí produkujú pekné veci. Je pravda, že tento rad sa neudiel len tak mierny zlírnic, ale že musí sa o to človek zaslúžiť a musí splniť niekoľko veľmi vážnych a dôležitých prikázaní. Musí byť predovšetkým lesník, musí to byť človek, ktorý obíde kus sveta, musí byť odvážny, musí sa raz bicyklovať, musí si vybrať nejaký svetadiel, musí byť umelec, musí mať dušu umelca a musí to byť naozaj dobrý človek. A to je to najpodstatnejšie. Takže dovolte, tento krátky vstup som ukončil tým, že ten malý kusný diplomatický kufrík si teraz otvoril. Môžeme to povedať toto? Áno. Inak, ona pani kráľovna to udelila v rámci všetky ako komu, ale prichádzam cez austrálskú ambasádu, práve tak som povedal. Lebo zase nebude, keď osobne poverila ambasádu. Vidíte, je to kufrík veľmi moderný aj s chladením. No, impériu máme proste už určite nejaký náskok. Milý Roman, dobrá by som veste. Ženie Českej kráľovnej a celé ľudí, teda gratulujeme tej nedávnej 50-tke. A teda trochu aj vážne, ja som Romana spoznal iba nedávno práve pri tej knihe, ktorú spomínala pani riaditeľka, a ja som nevidel, s kým vlastne ideme spolupracovať. A viete, na niektorých ľudí si človek zvyká celý život, nejak si nezvykne, a na tohto Romana som si zvykol za 5 prvých minút. Ďakujem ti krásne. Ale musím nás povedať, ale môj záver bude trošinka, a toto povedať. Neviem, či to mám, ale ak môžem, ja viem, že nie sme dohodnutí. Ten rad obsahuje Horálky, aj Tatranky, chladené, ale obsahuje to prosím pekne, trochu pozri sa, nie to. Áno, a zdravský olej. Tak je to olej, ale je to teda istá len finta. Ono, tá flaštička obsahuje celý všetkých dievčat, ktoré začali plakať, keď Roman nedávno na tvoji odišiel. Tak... Ďakujem ako veľmi pekne. Aj kráľovné, aj tebe. Poradne si bol dobré, poradne. Krásne, ak dovolíte, ja ešte by som predsa len slovo odovzdala aj pani primátorka, poprosila ju možno za nás všetkých ešte povedať takéto posledné úprimné blahoželanie. No, dneska tá výstava sice je o nejakej histórii a vašej tvorbe, ale myslím si, že do mesta, do diania alebo do vývoja mesta sa sa napísali svojou inou fotografiou a to je to fotenie na námestí, ktoré je vlastne vystavené, tá fotografia je vystavená na pred kanceláriou primátora mesta, už koľko rokov? No, koľko je to? 11. My ju všetci voláme od Milana do Milana, lebo je tam jeden, dvakrát. Ale tá fotka má a bude mať oveľa väčší význam vtedy, keď tí ľudia, ako budú dospievať a starnúť, tak sa tam budú nachádzať v tej historickej podobe, čo už tam vidíme na tých miminkách, ktoré dneska už sú pomaly 10, 11, 12 ročné. Takže to je práve to, čo asi pre zvolen má veľký význam a bude raz tvoriť veľké dejiny tohto mesta. Takže ja sa veľmi teším, že Zvolenčan tak nejak kreuje dejiny mesta, že tá vaša tvorba prináša radosti a také zábavy do mesta. Vidím, že aj teda množstvo do mnohých, vidíte, v tomto teple, ako všetci vlastne. A ja vám želám, aby ja to ešte dlho vydržalo. V tomto jubileu veľa, veľa zdravia a dlhých síl, nech sa vám darí. Veľmi pekne, keďže už sa ozaj potím ako vás.
Tak dovolte, aby som to ja nejakým spôsobom uzavrela. Ja ešte raz vedie celého kolektívu Lesnícka Drevárskeho múzea takisto. Samozrejme, srdečne blahoželám do Lipky. Ďakujem, že sme vždy mohli byť pri tej tvojej výstave. Pevne verím, že ešte aj ďalej budeme, že toto nie je posledná. Že teda skutočne človek, ktorý vyšiel možno aj z tých lesnických radov, aj z tých musejníckých, sa zaslúžilo takúto úžasnú vec, že patrí vlastne k tej svetovej špičke v rámci tých panoramatických fotografií. Ozaj je to úžasná, úžasná vec a úžasne ťa chválime a budeme držať palce a podporovať, tak takisto budeme, ak budeme môcť nejakým spôsobom priložiť ruku k dielu. Ja v tejto chvíli možno len také obligátne na záver, že teda výstava bude tu u nás do 15. septembra, že samozrejme ste srdečne zvaní k jej prehliadke teraz, že je vlastne výstava týmto spôsobom aj otvorená, že sa môžeme ešte tu pomaličky zdržiavať aj pri tých horákách, aj pri nejakom tom pití a pri nejakých debatách o samotným autorom. Ďakujem pekne. A ja ďakujem. Chcel by som sa aj poďakovať vlastne aj vedeniu Múzea Lúbke a aj spolupracovníkom Jozefovi, Mirke, ktorí mi, a ostatní, ktorí mi pomáhali to dodať dokopy za posledné 2,5, skoro 3 dní sme sa tu trápili a hľadili sme, čo dať, čo nedať, čo vybrať, čo vložiť, čo vyťahnuť a tak jednoducho sme tu proste zažili tiež v tomto teple dosť ťažké časy, no a tak sa chcem poďakovať za to, že som si to tu proste mohol vystaviť a zdieľať to s vami, takže a ja ďakujem a vítajte, nech sa páči pozdraví. Ešte chcem povedať, že ak chcete mať 50 Romanových fotiek doma, v tejto knihe sú a sú tu hneď vedľa, tak si môžete zakúpiť za miernu cenu. Ja ešte doporučujem majstrovi Uliarovi, aby nafotil ako snímky, lebo možno mnohí neviete, že existuje Rýchlix Horálky Sepita, ktorý premáva na trati Bratislava v Rúdky Košice. A iste tam bude vítaný ako vierajký pasať. Uvidíme, no. Milu som videl, Horálku som nevidel. Horálky sa mi to premalo 19. vôbude. Ďakujem. Nech sa páči. Nech sa páči.